Vážené dámy, vážení pani, vážení priatelia, ja vás vítam a chcel by som upriamiť vašu pozornosť na nádherný a výnimočný Mercedes-Benz E generácia V210. Nie je to len tak obyčajný Mercedes EV210, ale limitovaná verzia. Dámy a páni, vítajte pri mojom ďalšom autičkárskom vlogu. Toto je limitovaný Mercedes-Benz E50 AMG V210. Tak si ho spoločne pozrime, vážni priatelia. Dámy a páni, toto je nádherný Mercedes-Benz triedy E, generácia V210, ktorý nahrádza moju milovanú triedu E V124. No a oproti predchodcovi 124 radikálne prekopaný dizajn. Dvojica kruhových svetiel na každej strane, jedno väčšie, jedno menšie, a toto konkrétne je model pred faceliftom a mne sa ten model pred faceliftom páči viac ako po facelifte. No a čo sa týka klasickej V210, tak je to priamy konkurent napríklad pre BMW Radu 5 E39 alebo Audi A6 C5. No ako som povedal na začiatku, toto je limitovaná E50 AMG, ktorá bola vyvíjana v spolupráci s firmou AMG, pretože vtedy Mercedes ešte nevlastnil firmu AMG ako dnes. Teda Mercedes-Benz E50 AMG je zaujímavý a dnes pomerne vzácny automobil, ktorý predstavuje tú spoluprácu medzi AMG pre V210. No a ide o jeden z prvých AMG modelov vyrábaných priamo v továrni Mercedesu, ešte predtým, než AMG prešlo pod úplné krídla, čo sa stalo v roku 1999. No a nejaké základné údaje o tej E50 AMG. Je to limitovaná edícia, pretože E50 AMG sa vyrábal, myslím, že len 2 roky a potom ho nahradila E55 AMG. No a prednou kapotou je 5-litrový 8-valec M119, výkon myslím, že 256 kW, 347 koní, 400 Nm krúťaceho momentu. Takže fakt, že veľmi slušné hodnoty a fakt V8 s charizmou, ako sa patrí. No a veľmi sa mi páčia tieto chromové ozdobné lišty na nárazníku, mercedesácka maska s odznáčikom Mercedes-Benz. No a kapitolou samou o sebe, vážni priatelia, sú tie AMG-čkové monobloky. Ako krajšie kolesa na Mercedesoch za mňa ťažko hľadať. No a vpredu majú rozmer 235/40 na 18. Odznáčik AMG na tých monoblokoch. Radosť je na nich pozerať. Nemajú taký veľký falc ako niektoré napríklad mamuty. No ale vzadu už ten falc je. Veľmi sa mi páčia tieto spätné zrkadlá. A fakt, že pri V210 uhladený, taký čistý, elegantný dizajn ako oblek šitý na mieru. Veľmi sa mi páčia tieto kľúčky s chromovaním. No a skúsime nahliadnúť do interiéru. Luxus, komfort a technológie, akými je Mercedes, samozrejme známy. No a toto je vo výbave avantgarde, čo vlastne boli tie lepšie vybavené kusy. No a v týchto E50 AMG boli buď 4-stupňové automatické prevodovky, alebo 5-stupňové automatické prevodovky. No a krásne klesajúca zadná časť. No a vzadu trošku väčší falc na tých AMG-čkových monoblokoch, vzadu 265/35 R18, čiže zmiešané kombo, vpredu 235, vzadu 265. No a čo sa týka triedy E, či už 55 AMG, 50 AMG, alebo aj tých štandardných motorizácií, tak pohon vyhradne z zadnej nápravy.
Takisto aj E39 5 mala pohon výhradne zadnej nápravy, iba vtedy Audi v tej A6 C5 ponúkalo quattro. No a nádherný je aj zo zadnej časti, dizajnová revolúcia aj v zadnej časti oproti predchodcovi, ale tu si ešte Mercedes zachoval trošku to rebrovanie, ako mal napríklad na svetlách pri 124, tak aj tu je ešte to rebrovanie kvôli lepšej aerodynamike. No a názov vzbudzujúci rešpekt E50 AMG, no a samozrejme decentná dvojica koncoviek výfukov.